Ja takže tu ste videla z ďalšieho videa, no, prvého videa. Ja som, nebudem hovoriť kto, videli, predsa len viete, možno aj kto som. OK, to bolo easy. OK, toto je obih, ktoré že vraj nezvládnem. Počkaj na mňa. To nie je pravda, je to hrozne easy. Počkaj na mňa. OK, to vieš jumpiť, ale ja to musím jumpovať. Ja ešte Je to nechcem. hrozne easy, takže... Čo je? To stačí ti skočiť, ale priprav sa. Potom neskôr budú obskoky. Ne, počkaj. No práve toto neznášam. To nie je obskok, pozri. Ideš tak toto prstná. Ideš? Nie! No ja som To ani neobskočil. Mne sa to ukázalo trolli a... Tebe dal takto troll? Bacha, bacha, toto je prepadáva. Takže je to hrozné. Ale to ešte príde, je len to ťažké. To si videl ešte, jak sme pred natáčali spectatili a normálne to už bolo hard ďalej. Môj kamoš to hrá, takže od neho. Jo. Aha, to je tu osoba. Easy! Easy. Čakám ťa, dobre. Zatiaľ to vyzerá byť easy, ale... No do. Aaaa! No kde si? Ja som padol, počkaj. Jo, ja už idem. Nie! Ne! To bol safe. Kde seš ty? Ja som hneď za tebou. No, ty si v prvej osobe. Okej, ty môžeš byť. Ne! Jo, Presne pred koncom! jo, toto je hrozné. Á, dobre, ja som tady, ja ti čakám. Počkaj. Ja Okej, teraz ideme už na ťažšie. Potom... Ja som na... teraz jede... Ne. Teraz jede... Simple. Asi, ak sa nemýlim. Jo. Teraz ideme simple, áno. To by malo byť ťažšie, ale nevyzerá. Dobre, ja som trocha ďubu. Ja tieto veže neznášam. To je proste veža, na ktorú takto musíš skákať. A ja to počkaj. Dal som to, ja ťa počkaj. OK. Dobre. Padol? Ne, žije, máš šťastie. To je easy. Tam zatiaľ ovka. Takže na mobile... OK. Na mobile to je... Nie. Čo? Nie. Také... To kamo Také teraz na to hrozné. jumpuje. OK, I am here. Nechcem. Dobre, som tady. Bacha, to jumpuje. Jo, to je vtipné. Chápeš, na mobile sa to nedá hrať, takže... Nevždy, ale... Kamo, ja na tebu vejdu. Hrozné to je... Wait, laser, ne! To je hrozne ťažké, lebo to sa nedá, akože na mobile to je... Na čo to dali takto? Aha, aby si neskakal. Kamo, to ti stačilo prejsť. Neviem, čo je to za všetko. Nie. Aha. Ja si dám radšej prvú osobu. Nie, to je... OK, vy tu zatiaľ toto spätlíte a som nespäť. Teraz chvíľučku musia vidieť počuť. OK, sme späť, krátky strich. Kam tu? Ja som na 31 včera. Toto bol. Wait, čo to robí? Dobre, no jasne, že to prepadáva. Dva. Počkaj na mňa, počkaj, kamo. Čo je? To je port? No. A čo je? Toto je čo za easy, be. Kamo. Opa! To bolo Ja. easy.
83. Hop, Nie. kde si? Ja som tu skočil a som hore. Jak si sa hore? To čo je? Musíš jumpnúť tam. Ne! Ale to je to... Dobre. Jo, to je... To čo je? To akože to čo je za checkpoint? Ja to... Kde sa to vládlo? Skok! Dobre. Nie. Jak je možné? To je easy, len akože to posledné sa mi veľmi nedarí. Ja! No, dobre som tady. Tu. Ty to máš. Jo, ty máš na to 10. Zatiaľ kúknem, čo to je. Chápeš, ja musíš rozklikať. Nechápem. Nie! Furt pri tom džugnem ja to. Počkaj, poď. Ja to kliknem. Ja kliknem to druhé. Počkaj, nechoď, nie. Stoj, neklikaj. Neklikaj. Čo ne? Počkaj, už tu je len 1 sekunda. 3, 2, 1. Ale mne to nezobrazí, nechápeš? Dobre, ja to mám. A ja. Idičko. Zatiaľ hard to vôbec není. To stolička? Ty to, prečo máš furt na prvej osobe? No. OK, sme na easy. No. Nechcem. Ja to wejtujem na teba. To je hrozne, no, to sa nedá. Počkajte, poďme ho uspokojiť. Je to. Nie, spectate! No. Nie, kde spectate? Ja to je spectate. Dobre, sa to trollo. Trollo, no. Yes, mám to. Dobrý. Dobre, jeden na easyčko. Konečne. Ja nemám prvý skok! Flying Carpet za 899 robuxov. To je hrozne predražené. Ja ho mám, ja ho držím v ruke. Mám ťa kúpať. Nie. Poďme ho tam. Klikni reset. Ja som sa resetol. Aj. Dobrý, čakám. Aha, ide to. Ďakuj, zatiaľ je to. Počkaj, to som čakal. Zatiaľ to není hardcore, ale už sa bojím. Už teď sa bojím. Nie. Aha, nie. Toto je. Pozri, jak som to skočil. Kámo. To, aj to pada. Nevidel? Oka. OK, zatiaľ. Aha. Hard? Kámo, ja som nevedel hýbať na tú myšku. Počúvaj, to nie je vôbec hard. To už je, čo? Dobre, idičko. Kill all? Však to je lacnejšie než nejaký, než No. ten Carpet. Koľko to stojí? 200. Jo, počúvaj, to je hrozne obľúbovák. Kámo, VTP, ja som vedel, že to je veľmi slabý lajte. Čo je? Easy. Prečo je to také easy?
Infinity, lebo som bola idiot. Čakáme? Musíme byť hore! Nie. Ďakujem. Kde? Ja mám 58. To čo je za obuvovák? Kde tam je toto? Nie. To jak mám prejsť? Nie. Dobre. To musím... Dobre. 60. Dobre, toto mám. Neskapem. OK, neskapal. Ja som neskapal. Tak to hodím. Dobre. A ja som prišiel na medium. Tak. Jo. Dosť akože... Jo, ja ťa vidím, nech si skapel. Ja ťa idem spotlietiť. To je nemožné. Chápem, že by som ťa vytrolil. Ja nemám robuxy. Ahoj. Počkaj, to je ešte toto? Áno. Tak toto... Ale to je easyčko, akože. No si daj prvú osobu, alebo neviem ako. Shift lock. Shift lock. WTF? Takže, ja kde som? Zatiaľ to je fakt, že easyčko. OK ľudia, toto by bolo pre dnešné